trošku inak. Dnes poznáme veľa odborníkov, ktorí pracujú na tom, aby váš dizajn bol responsívny napríklad, aby fungoval teda na všetkých zariadeniach, aby používateľia vedeli nájsť to, čo potrebujú. Takým prvým človekom, ktorý sa o vám vlastne v tej web stránke má o to postarať, je informačný architekt. Ja len v krátkosti poviem, on usporiadáva tie jednotlivé informácie na stránke tak, aby ste ich ľahko našli, aby ste vedeli na ne kliknúť. Tiež výstupom tohto informačného architekta môže byť takýto diagram. Ono to znázorňuje vlastne ten tok informácií alebo prepojenie medzi jednotlivými informáciami. Ďalším odborníkom je UX designer, ktorý vytvára tzv. Wireframey a tam už rieši viac to, či nejaký element je umiestnený vľavo, vpravo, aký je veľký, prípadne akú má funkciu. Výstupom je takýto dokument, wireframing, naľavo vidíte dokument pre web stránku a napravo pre mobilnú web stránku. To, či je niečo umiestnené vľavo alebo vpravo, samozrejme vychádza z nejakej skúsenosti, ale aj z rôznych štúdií. Z jednou z tých štúdií je štúdia Jakoba Nielsena, ktorý na vzorke niekoľko tisíc ľudí prišiel na to, ako sa správajú, ako sa pozerajú na ktoré miesta. Tam tou červenou farbou máte znázornené miesta, kde sa ten používateľ najčastejšie pozrie. To znamená, ak umiestnite informácie do týchto častí, je veľmi pravdepodobné, že si ich skôr všimne. Keď všetci kričia, tak nikoho nepočujete. To isté platí aj pri web dizajne. Nemôže mať všetko jednotvárny layout, nemôže to byť s rovnakou prioritou a mať rovnakú vizuálnu váhu. Okrem toho, že umiestňujeme jednotlivé elementy na miesta, kde si skôr všimnete, takisto vizuálny dizajner vám môže pomôcť týmto elementom dať väčšiu váhu.